Ponúkame na prenájom nájomnú jednotku, ktorá pozostáva z tejto obchodno-skladovej časti o výmere 391,8 metra štvorcového a tohto kancelárskeho vstavku, ktorý má výmeru 40,4 metra štvorcový. Nájomná jednotka pozostáva zo sekčnej elektrickej brány, vonkajšieho klientského vstupu s časťou presklenej fasády. Vo vnútri sa nachádza taktiež presklená fasáda, tu ale vstup nie je. Toto je plynomerňa, táto časť v rohu. Nájomná jednotka je vykurovaná prostredníctvom stropných infražiaričov, plynových, osvetlenie je zabezpečené prostredníctvom letiek, tu vzduchotechnika, toto sú tie stropné infražiariče. Poďme sa pozrieť do kancelárie. Tam má taktiež samostatný vstup z externej vonkajšej časti, kde je aj parkovisko, kde môžu klienti rovno zaparkovať, alebo zamestnanci. Kancelária má 40,4 metra, súčasťou je toaleta s umývadielkom a takýto minisklad so serverovňou. Táto nájomná jednotka sa nachádza v areáli na Boroch. Je to posledná jedna nájomná jednotka o takéto výmere. A výhodou tejto nájomnej jednotky je ten, že je to rožná nájomná jednotka a je rovno dispozične umiestnená v objekte, okolo ktorého sa vstupuje do celého areálu. Môžeme si ešte priblížiť aj exteriér tejto nájomnej jednotky. Čiže tam je vzadu, sa nachádza vstup do celého areálu. Areál je obsadený na 95%, máme tu naozaj iba posledné už voľné priestory a konkrétne takúto jednu nájomnú jednotku tu máme poslednú už. Takže toto je ten exteriér, čiže elektrická brána, pre ktorou sa dá aj parkovať, alebo je manipulačná plocha. A tu je vlastne vstup do kancelárie. Sú tu aj externé žalúzie. V prípade záujmu a dohodnutia si termínov obliadky sme vám v dispozícii.